Emily Charlotte Le Bretonová sa narodila 13. októbra 1853 na ostrove Jersey, neďaleko pobrežia Normandie vo Francúzsku. Jej otec bol William Corbett Le Breton. Dekan ostrova Jersey a jej matka bola Emily Davis Martinová, žena známa svojou krásou. Počas detstva bola známa jednoducho ako Lily alebo vojvodkyňa. Bola druhá najmladšia zo svojich 6 súrodencov, z ktorých všetci boli chlapci. Keď vyrastala, užívala si spoločnosť svojich bratov. Spolu liezli na stromy, plávali, chytali ryby a jazdili na koňoch v kopcoch neďaleko ich domu. Tiež si robili žarty zo svojich susedov. Ako mladé dievča bola dobre vzdelaná. Spočiatku ju učila francúzska guvernantka, ale očividne bola mladá Lily príliš ťažko zvládnutelná a tak ju čoskoro začal vzdelávať učiteľ jej brata. Jej otec, ako dekan Jersey, bol vodcom anglikánskej cirkvi na Jersey. Bola to veľmi vážená pozícia, ale napriek tomu mal William Le Breton známú povesť sukničkára. Často bol svojej manželke neverný a splodil mnoho nemanželských detí. Nakoniec jeho výstrelky začali poškodzovať jeho povesť. Po mnohých rokoch znášania tohto správania sa jeho manželka Emília nakoniec mala dosť jeho správania. A v roku 1880 sa rozhodla ho opustiť. Od detstva žila Lily na ostrove, ktorý nazývala domovom. Keď mala 15 rokov, dostala rôzne ponuky na sobáš, no všetky boli odmietnuté. V tom roku navštívila Londýn a zamilovala si toto mesto. Dúfala, že sa raz stane súčasťou londýnskej smotánky. O niekoľko rokov neskôr sa o Lily uchádzal muž asi 4 mesiace a robil všetko preto, aby si ju získal. Tým mužom bol írsky statkár, o 6 rokov starší, menom Edward Langtry. Pár sa zosobášil 9. marca 1874. Lily mala 20 rokov a jej manžel 26. Po nejakom čase na Jersey sa presťahovali do Southamptonu. Edward si želal len poslušnú manželku, ktorá by si užívala pokojný život na vidieku. Toto však nebol život, ktorý si Lily želala. Trvalo jej niekoľko rokov, kým presvedčila Edwarda, aby sa konečne presťahovali do Londýna. Spolu bývali v byte na Eaton Place v Belgrávii. V roku 1877 bola Lily pozvaná na recepciu vyššej spoločnosti prostredníctvom priateľa svojho otca, Thomasa Herring-Jonesa. Toto bola prvá udalosť vyššej spoločnosti, ktorej sa kedy zúčastnila. Ale okamžite si ju všimli pre jej krásu a dôvtip. V ten večer sa umelec Frank Miles, obdivujúc jej krásu, rozhodol urobiť niekoľko skíc jej portrétu. Tieto sa neskôr stali veľmi populárnymi na pohľadniciach. No zvláštne bolo, že Frank Miles a Lily sa ešte nestretli. V jednom rozhovore Lily povedala toto o Milesovi. Chodil do svojich klubov a medzi svojimi umeleckými priateľmi vyhlasoval, že videl krásku. A opisoval ma každému, koho poznal. Až kým ma raz jeden z jeho priateľov nestretol a riadne nás zoznámil. Potom prišiel pán Miles a prosil ma, aby sa mu pozovala na portrét. Súhlasila som a keď bol portrét hotový, predal ho princovi Leopoldovi. Odvtedy som bola pozývaná všade a mnohí členovia kráľovskej rodiny a šľachty mi venovali veľkú pozornosť. Dňa 24. mája 1877 bola Lily pozvaná na ďalšiu spoločenskú udalosť, tentoraz na večeru. Pri tejto príležitosti sedela vedľa princa z Walesu, budúceho kráľa Anglicka Eduarda VII. Medzi tým jej manžel sedel na druhom konci stola. Princ z Walesu bol ženatý muž, ktorý mal 6 detí, ale napriek tomu bol známy sukničkár. Po večeri si vyhliadol Lily. Netrvalo dlho, kým sa do nej zamiloval a čoskoro sa stala jeho milenkou. Aj keď jeho manželka, princezná Alexandra, musela znášať princové záletnícke správanie. Dávala si pozor, aby neprejavovala žiadnu žiarlivosť. Istým spôsobom dokonca prijala Lily ako milenku svojho manžela. Keď sa Lily viac začlenila do vyššej spoločnosti, presťahovala sa so svojím manželom do domu na Norfolk Street číslo 17, neďaleko Park Lane. V tom čase už bola Lily známa svojou krásou.
Obdivovali ju a závideli jej osidriek, výšku a elegantnú povahu. V roku 1878 namaloval Sir John Everett Mille portrét Lily. Svoje dielo nazval Jerseyska ľalia, čo sa neskôr stalo jej prezývkou. Portrét bol jedným z najospevovanejších obrazov svojej doby. Keď bol vystavený v Kráľovskej akadémii, obrovské davy sa ponáhľali, aby si ho pozreli. Nasledujúci rok, keď navštívila Millais v Škótsku, priateľ maliara Rupert Potter urobil rôzne fotografie Lily, aby si zlepšil svoje fotografické zručnosti. Medzi ďalších známych umelcov, ktorí ju maľovali, patria Edward Poynter a Sir Edward Burne-Jones. Keď Lily pozovala pri maľovaní svojho portrétu v ateliéri Millais, stretla významného politika menom William Ewart Gladstone. Neskôr sa stali blízkymi priateľmi a Gladstone jej bol mentorom. Neskôr sa stal britským premiérom celkovo 4-krát. Gladstone jej dal skvelé rady, ale jedna veta vyniká, keď povedal: vo svojej profesionálnej kariére zažiješ útoky, osobné aj kritické, oprávnené aj neoprávnené. Znez ich, nikdy neodpovedaj a predovšetkým sa nikdy neponáhľaj. Verejne sa písomne vyjadrovať, aby si sa vysvetľoval alebo obhajoval. V lete roku 1879 začala Lily pomer s grofom zo Shrewsbury. Pár bol do seba taký zaľúbený, že dokonca plánovali spolu utiecť v januári 1880. Ich plány však ukončil škandál, ktorý vyvolal novinár Adolphus Rosenberg. Na jeseň 1879 napísal o klebetách, že Edward Langtry sa rozvedie z Lily kvôli jej nevere. Pričom ako údajných milencov uviedol viacerých mužov, vrátane princa z Walesu. Lilyn vzťah s princom trval takmer 3 roky. Skončil sa v júni 1880, keď otehotnela. Počas tohto obdobia bola dokonca predstavená kráľovnej Viktórii. Potom to zostali do istej miery priateľmi. Hoci sa málo vídali, princ ju mal stále rád a vždy o nej hovoril pekne. Dokonca jej dal určitú sumu peňazí, keď otehotnela a neskôr využil svoj vplyv, aby pomohol Lily v jej kariére. Bohužiaľ pre Lily a jej manžela si nemohli dovoliť životný štýl vyššej spoločnosti, ktorý predvádzali. Ich dlhy sa pomaly hromadili a keďže Lily už nemala podporu princa z Walesu, veritelia na nich začali tlačiť. Vzhľadom na to sa Lily rozhodla predať veľa svojich vecí, aby splatila svoje dlhy. Týmto spôsobom jej manžel neskrachoval. Predtým ako Lily otehotnela, mala krátky románik s princom Ľudovítom z Battenbergu. Avšak zároveň mala trvalý vzťah s priateľom z detstva, Arthurom Clarencom Jonesom, ktorý bol bratom jej švagrinej. Aj keď nebolo isté, kto je otcom Lilynho dieťaťa, určite to nebol jej manžel. V tom čase bol vzťah Lily s jej manželom nepriateľský. Počas prvých rokov manželstva stratila všetku lásku a úctu k svojmu manželovi. Mal málo záľub a väčšinu večerov trávil vyprázdňovaním fliaš whisky, kým sa opitý neočuchtal do postele. Povedala princovi Ľudovítovi o svojom tehotenstve, čím ho nechala veriť, že je to jeho dieťa. Po tomto princ povedal svojim rodičom a okamžite bol pridelený na vojnovú loď HMS Inconstant. Všeobecne sa má za to, že otcom bol v skutočnosti jej starý priateľ Arthur Jones. Bolo to kvôli vášnivým listom, ktoré si vymieniali. Navyše, Jones ju sprevádzal do Paríža, keď sa jej dcéra Jeanne Mary narodila v marci 1881. Po narodení jej dcéry ju jej priateľ Oscar Wilde uviedol do herectva. Rozhodla sa začať svoju divadelnú kariéru. Najprv vystupovala v amatérskom predstavení v polovici novembra. Následne pomáhala bývalá profesionálna herečka Henrietta Laliboucher. Vďaka tomu sa Lilyne schopnosti výrazne zlepšili a jej profesionálny debut sa uskutočnil v Haymarkete v decembri 1881. Hoci mala svojich kritikov, pretože bola prominentkou a nezačínala úplne od spodu, verejnosť ju milovala. Kedykoľvek sa objavila, tržby v pokladni boli obrovské.
Žiaľ, jej manžel ju v kariére vôbec nepodporoval, no keďže jeho príjmy klesli, nemohol veľa namietať. Keď bola Lily zanepráznená, o jej dcéru sa starala jej matka, Emily Davis Martinová. Zohrala významnú úlohu pri jej výchove. Začiatkom roku 1882 si Lily založila vlastnú spoločnosť, zatiaľ čo bola ešte pod vedením Henriety Lele Boucherovej. S pomocou svojej učiteľky jej spoločnosť cestovala po Anglicku a uvádzala množstvo divadelných hier. Lily potom absolvovala svoje prvé turné po Spojených štátoch a dorazila tam v októbri toho istého roku. Bohužiaľ, ich úvodné predstavenie v Spojených štátoch bolo odložené, pretože divadlo, v ktorom mali vystupovať, zhorelo noc predtým. Napriek zlému začiatku sa predstavenie presunulo na iné miesto a nakoniec bolo mimoriadne úspešné. Do mája 1883 bolo turné ukončené a Lily, ako aj jej spoločnosť, dosiahli obrovské zisky. Počas celého svojho života pokračovala v herectve. V roku 1889 hrala úlohu Lady Macbeth v Shakespearovej hre Macbeth. V roku 1903 vystupovala v USA v hlavnej úlohe v hre The Crossways. Lily dokonca absolvovala turné v Spojených štátoch ešte dvakrát. Raz v roku 1906 a znova v roku 1912. Lily dokonca hrala hlavnú úlohu vo filme z roku 1913 s názvom Jeho susedova žena. V roku 1917 odišla z javiska a svoje posledné vystúpenie mala v divadle v Londýne. Keď Lily cestovala po USA, začala vzťah s bohatým Američanom, ktorý zdedil majetok po svojich starých rodičoch. Frederick Gebhardt bol mladý športovec a majiteľ koní. Tento gentleman mal iba 22 rokov, zatiaľ čo Lily bola o 7 rokov staršia. Napriek tomu sa do muža čoskoro zamilovala a oddala sa mu celým srdcom. Počas vzťahu Lily s Fredom sa pár rozhodol kúpiť susediace ranče v Lake County v Kalifornii. Na svojom ranči, ktorý mal 4200 akrov, Lily vyrábala červené víno. Dodnes vinica stále funguje. Lily bola taká zamilovaná, že si prijala vydať sa za Freda. Takže v júni 1887 požiadala o americké občianstvo a podala žiadosť o rozvod. Jej manžel Eduard však nemal v úmysle nikdy vyhovieť. Neustúpil, ani keď ho podplatila alebo mu hrozila. Bolo to vďaka Fredovi, že sa u Lily začala vášeň pre dostí. Obaja si tento šport užívali a rozhodli sa kúpiť a previesť stajňu amerických koní do Anglicka. Bohužiaľ, 13. augusta 1888 postihla pár katastrofa. Železničný vozeň prevážajúci ich 16 dostihových koní vykoľajil pri Showholler v Pensylvánii. Vagón sa potom zrútil po 80 stôp vysokom násype a vzplanul. To malo za následok smrť jednej osoby a 11 ich koní, vrátane ich šampióna Aeola. Potom to bol Fred zdrvený. Bohužiaľ, aj vo vzťahu sa veci zmenili. Začali sa častejšie hádať a Fred si uvedomil, že pokiaľ bude Edward Langtry žiť, Lily nikdy nebude naozaj slobodná. Postupne sa od seba vzdialovali a nakoniec sa rozišli v roku 1891. Fred sa nakoniec oženil s inou ženou v roku 1895. V roku 1889 Lily stavila na koňa, keď k nej prišiel mladý muž a ponúkol jej radu aj peniaze na stavku. Muž, ktorého stretla, bol George Alexander Baird. Excentrický mladý slobodný muž s obrovskými majetkami v Škótsku, veľkým chovným statkom, dostihovou stajňou a viac peňazí, než vedel, čo s nimi robiť. Toto bohatstvo mal najmä vďaka tomu, že zdedil rodinné imanie. Potom, čo sa Lilyn vzťah s Fredom skončil, začala pomer s Bairdom. Napriek tomu bol považovaný za nahnevaného mladíka, ktorý celý deň pil a celú noc hazardoval, bil sa a stýkal sa so ženami pochybnej povesti. Lilyni priatelia ním opovrhovali a tiež sa hovorí, že ju Baird zle zaobchádzal. Napriek jeho povesti spolu začali vzťah. Jedným z pozoruhodných činov, ktoré Baird urobil, bolo, keď daroval Lily dvojročného koňa menom Milford. Kôň potom vyhral niekoľko pretekov a mal skvelú kariéru.
Vďaka Bairdovi si Lily vypestovala silnejšiu vášeň pre chov, dostihy a vlastníctvo koní. Toto bol začiatok úplne novej kariéry pre Lily, ktorú si zamilovala. Jej vzťah s Bairdom sa skončil v marci roku 1893, keď zomrel. Po tomto naďalej kupovala dostihové kone a presunula prípravu koní do stajní sama Pickeringa v Camford House. Tiež sa presťahovala do Regal Lodge, ktorý sa nachádza v malej dedine zvanej Camford, nedaleko Newmarketu. Lily mala počas rokov veľa úspechov, pričom mnohé z jej dostihových koní vyhrali množstvo pohárov. V 19. roku Lily predala Regal Lodge aj všetko ostatné, čo ešte vlastnila a súviselo s dostihmi. Počas 23 rokov, keď bol Regal Lodge jej domovom, tam prijala stovky celebrít a vážených hostí. Napriek tomu sa Lily rozhodla, že je čas ísť ďalej. A tak sa presťahovala do Monaka. Lily sa stala americkou občiankou v roku 1897 a v máji toho istého roku sa v Kalifornii rozviedla so svojím manželom Edwardom Langtrym. Nasledujúci mesiac bol Edwardovo vyhlásenie týkajúci sa rozvodu zverejnený v New York Journal. Krátko na to začal byť mierne pometený, pravdepodobne v dôsledku pádu, ktorý utrpel počas jazdy vo vlaku. O niekoľko mesiacov neskôr zomrel v ústave pre duševne chorých, pravdepodobne na krvácanie do mozgu. V júli 1899 sa Lily vydala za 28-ročného Hugha Geralda Debata. V tom čase mala 46 rokov. Svadba sa konala na Jersey, pričom jedinými prítomnými boli Lilyna dcéra Jean a cirkevní predstavitelia. Keď Hugov otec zomrel v roku 1907, zdedil titul 5. baroneta, ako aj mnohé pánstva a nehnuteľnosti v Sussexe, Devone a Írsku. To znamenalo, že pár mal teraz ešte väčšie bohatstvo a Lily sa stala Lady de Bath. Tieto nehnuteľnosti boli všetky predané v roku 1919, predtým, než sa Lily presťahovala do Monaka. Od roku 1919 až do svojej smrti žila Lily v Monaku, zatiaľ čo jej manžel býval vo Vance, Alpes Maritimes. Manželia sa nevideli príliš často, väčšinou len počas spoločenských udalostí a na súkromných stretnutiach. Lily zostala aktívna aj počas posledných rokov svojho života. Často cestovala do Paríža a Londýna, kde navštevovala svoju dcéru a vnúčata. Tiež si užívala zahradkárčenie, hazardné hry, návštevy dostihových dráh a stretávanie so svojím bratom. V roku 1925 vydala svoje pamäti s názvom The Days I Knew. V Monaku bola jej najbližšou priateľkou žena menom Mathilde Marie Piet. Lily Langtryová zomrela v Monte Carle 12. februára 1929 na zápal pľúc. Mala 75 rokov. Neskôr bola pochovaná v kostole svätého Spasiteľa na Jersey vedľa svojich rodičov. Matilda Pieteová, ktorá bola z Lily až do jej smrti, zdedila 10 000 libier, Lilynu nehnuteľnosť z Monaku a jej automobil. Ďakujem všetkým, že ste si pozreli toto video o Lily Langtryovej. Dúfam, že sa vám páčilo. Veľmi ma baví robiť výskum na túto tému, takže ak máte ďalšie návrhy, nechajte mi komentár alebo pošlite e-mail. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Každopádne uvidíme sa všetci v ďalšom dieli Forgotten Lives. Ďakujem.